Dobrý deň, moje meno je Grill Medveď. Grill Medveď. Bol som vyhostený do vyhosťovacích situácií vo vyhostenom prostredí ako prehostený vyhostenec. Ale jedno vám poviem, že dneska sa pokúsim to, čo ešte málo ktorý človek v koži a z kosti a mesa ako ja prežil. Budem vypustený do miesta zvaného džungla a prejdem a ukážem vám, ako prežiť v tomto nehostinnom prostredí, kedy bude tma, slnko aj západ, smer juh, yeah! Moje meno je Grill Medveď. Kečup, káva, čokoláda, čaj, rum, bum. Došli sme až do džungle. Zoskok bol veľmi dlhý. Musíme postupovať stále rýchlejšie. Takže doskočili sme z padáka, sme na zemi a teraz momentálne jediné, čo máme so sebou je, čo budem používať, je z roku 1960 ročník, originál, voda, čistá, krásna voda. U nás na východe taká je čistá voda. A potom máme tuto rúbsak, že Blá, značka Blá, to je aj sponzor programu. A táto neuveriteľne ostrá mačeta so špicom, ktorým predelavíte aj mŕtvého holuba bez hlavy. A teraz pôjdeme džunglou a uvidíme, čo nás čaká za obzorom, keďže vládne severovýchodný južný antipasát, jasné, že cesta vedie doľava. Takže ideme na to, pokúsim sa prejsť. Bráni sa to, kurník! Come on, man! Musíte zistiť, či tu náhodou nie sú lavinové miesta. Môže sa vám niekedy stáť, že lavína spadne, ale taký ako ja, mne sa to nestáva. Dobre. Musíme sa posilniť. Na zdravie. Dobre. Je na čase niečo uloviť. Takže po prekonaní drsného kopca sme sa dostali na toto opustené molo. Ako vidíte, v okolí žiadni ľudia. Tam tie svetlá, to sú Giganteus osviecentus, špeciálne svetojanské mušky. Ten zvuk tam, to sú opice. Opice, ktoré sa nachádzajú všade tu. Pokúsime sa niečo uloviť. Máme tu takýto nástroj, je to môj opasok. Je to úplne jednoduché. Vďaka tomuto tu systému ryba v vode dnuká, cvakne sa sama, vode mi tu. Hode. Úplne triviálna záležitosť. Ale dôležitý je pri tom postoj. Najprv musíte sa vžiť do hladiny, cítiť, ako idú vlny. Začnete pomaličky točiť. Čakáte. Niekedy sa stane, že zabudnete priviazať jeden koniec, ale ako opäť hovorím, toto sa vôbec nestalo. Keďže som nič neulovil, to vôbec nevadí. Človek ako ja vydrží bez jedla tak okolo 5,5 dní. Bez vody tak chvíľu, ale len chvíľu. Džungla. Slovo, ktoré mnohým ľuďom vyráža dých. Nie, však nie. Musím sa pripraviť na noc. Toto sú špeciálne listy, ktoré sa nazývajú Lopucus gambrelius muchachos. Musíte si dať pozor, ako ich sekáte.
lebo časom sa tu vytvorí pohodlná podĺžka, na ktorej si môžete ľahnúť. Ale ja spím v sede, takže si sadnem do klačacej podlohy. Vyspím sa do rána. Je potrebné, aby ste sa pred okolitými hlodavcami bránili, preto svoju kudlu nastavte rovno a spíte. Dobrú noc, zajtra. Je hlboká noc. Poviem vám, mám strach. Ale len takýto. Niekedy takýto. Je to podľa vzduchu okolo mňa. Nič nepočuť v diaľke. Žiaden hluk, je to podozrivé. Nepáči sa mi to vôbec. Ešte som to nezažil nikdy v celej svojej kariére. Trpím podľateninami, dehydratáciou, degustáciou. Niečo tam počujem. Niečo tam šuští.